Môj otec je spierač a od malička ma vodil do činkárne. No a zo začiatku som sa tomu bránil, ale vlastne prešlo to do toho, že sa venujem spieraniu plnohodnotne, už z vlastnej vole. Moji rodičia boli z toho viac menej trošku v šoku. Samozrejme mali predsudky, ale časom si zvykli a chápu to. V prvom rade nájsť človeka, ktorý chce. Potom musíte z tých pár, ktorý máte, doslova, musíte nájsť, ktorý na to má. No a potom ide to materiálne zázemie, ktoré v dnešnej dobe je na slušnej úrovni. Vo vzpierárni, ako slangovo nazývajú vzpieračskú telocvičňu, ktorá je súčasťou športovej haly na Šťavničkách, sa začína ďalší z tréningov mladých talentovaných juniorov Vojenského športového centra Dukla Banská Bystrica. Do mesta pod Urpínom prišli z rôznych kútov Slovenska, aby sa na vrcholné športové podujatia pripravovali spoločne a dlhodobo. Objavil som spieranie tak, že je to vlastne už v mojej rodine. Moji traje ujovia boli všetci spierači, dokonca jeden z nich aj majster sveta. Takže takto som sa dostal k spieraniu cez moju rodinu. No, je to individuálny šport a baví ma. Na spieraní sa mi páči, že môžem ukázať svoju silu a celkovo sa mi páči ten šport, tá atmosféra a prevedenie toho športu. U nás sú výborné podmienky, čo sa týka trénovania, regenerácie. Všetko to majú zabezpečené. Masáže. Takže nechýba im to podľa mňa nič. Viktória Malčeková, jediná žena medzi silnými chlapmi, študentka druhého ročníka telesnej výchovy a geografie na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici, pochádza z nedalekého Zvolena. Vzpieranie som objavila v podstate náhodou. Nie je to môj prvý šport, ktorému som sa venovala od malička. Začínala som s atletikou, lenže tam sa mi stalo jedno nepríjemné zranenie, cez ktoré sa nedalo pokračovať ďalej. Tak som sa potom nakoniec rozhodla pre to vzpieranie. S tým, že to je veľmi podobné, čo sa týka toho, že človek musí prekonávať sám seba. Myslím si, že je to vhodný šport, je to len otázka pohľadu. Na Slovensku to nie je veľmi bežné, ale v iných krajinách, keď si vezmeme východné krajiny alebo Ameriku, tak je to úplne bežný šport. Spieranie jednoznačne podporuje rast, aj spevnenie chrbtice, kĺbov, šliach. Práve si myslím, že niektorí doktori neodporúčajú akože mládeži, čo veľa kedy bolo od 15 rokov, potom to povolovali od 13, dneska už je od 10 rokov, ale prišlo sa na to, že práve tým tréningom spevňuje chrbticu a šlachy a tým pádom držanie tela, jednoznačne tento šport je na to stvorený. Sedemnásťročný Sebastián Cabala, žiak druhého ročníka strednej športovej školy v Trenčíne, patrí k najväčším talentom nášho vzpierania. Prvýkrát dal vážnejšie o sebe vedieť na juniorských majstrovstvách Európy v roku 2017 v Kosove, kde si vtedy ako 15-ročný vybojoval v hmotnostnej kategórii do 69 kg tretie miesto v olympijskom dvojboji a druhé miesto v trhu.
No ja mám radšej nadhod, lebo som skôr silový typ ako technický a nadhod mi už ide viacej od malička, tak nadhod mám viacej rád. Na svoj mladý fyzický vek je mentálne veľmi vyspelý. Čiže vie pristupovať tak k tréningu a ostatným veciam, čo k tomu patrí, jak seniorský športovec. Osemnásťročný Tomáš Romaňák, rodák zo Zubrohlavy, vyrastal v známej liahni vzpieračských talentov v Bobrove na Orave. Na juniorskom európskom šampionáte v Kosove v roku 2017 získal vtedy ako 16-ročný v hmotnostnej kategórii do 94 kg zlatú medailu v trhu a bronz v dvojboji. Treba tomu veľa obetovať, odriekanie si niečoho a hlavne ten tréning, aby bol taký, aký má byť a aby to vyšlo všetko. Treba preto vlastne veľa obetovať, čas, všetko. Jeho najväčšia prednosť je, že vie perfektne sa nastaviť na súťaž a je asi jeden z tých najlepších súťažných typov, čo máme na Slovensku. Dôležité na preteky sa pripravovať a naplno sa tomu venovať. Jednu vec, čo sa naučil pri spieraní, je to, že veľmi tvrdo trénuje a je zodpovedný. To, keď mu poviem, že tréning je o 4 hodine, tak za 5-4 už je na tréningu rozcvičený a čaká pripravený, že čo bude robiť. Na spieraní sa mi páči to, že môžem prekonávať samu seba a posúvať svoje osobné limity. Že môžem bojovať sama so sebou. To je spieračka, ktorá v podstate má vytrvalosť a chuť stále trénovať. Tak to je tá jej prednosť. Radšej mám nadhod, lebo som skôr silový športovec ako technický. Keď má niekto rýchlosť a tú silu na ženie, tak vtedy je to krása pozerať tento šport. No, takže jednoznačne rýchly, sebavedomý a šikovný chlapec musí byť. Alebo aj dievča, samozrejme. To sú veci, ktoré sú k nezaplateniu a nedajú sa nikde kúpiť a je málo oblastí, kde sa im dá naučiť. V prvom rade vytrvalosť. S ňou je spojená trpezlivosť, ako cieľa vedomosť, to je samozrejme, a odolnosť voči bolesti, hlavne spieranie. Spieranie bolí a je to taký, by som povedal, tí ľudia, ktorí spierajú, sú takí zmužili. Sú to v podstate takí rytieri v dnešnej dobe. 20-ročný Ján Marek Trebichovský, ktorý vyrastal v klube KTA Golem Nové Mesto nad Váhom, obsadil na nedávnych juniorských majstrovstvách Európy v rumunskej Bukurešti v hmotnostnej kategórii do 96 kg v dvojboji 10. miesto výkonom 312 kg, keď sa oproti minulému roku zlepšil o 29 kg.
Najťažšie na spieranie je podať ten najlepší výkon na súťažnom pódiu. Rozhodujúci je ten moment na súťažnom pódiu. Prednosti Jana Trebichavského je to, že si myslím, že má genetický potenciál, keďže jeho otec spieral. Spiera veľmi krátko, keďže dlho hral hokej na vysokej športovej úrovni. Čiže toto sú jeho prednosti a dobrá technika v trhu. Taký skromnejší je dostať sa do Paríža na Olympiádu 2024. No a taký menej skromný asi medaila na Olympiáde. Na juniorských majstrovstvách Európy v Bukurešti, kde súťažili borci do 20 rokov, si z našich reprezentantov najlepšie počínal 17-ročný Sebastián Cabala, ktorý si v dvojboji výkonom 290 kg vybojoval 7. miesto. Jeho dvojboj a výkon v nadhode 160 kg znamenajú aj európske rekordy v jeho hmotnostnej kategórii, čo je pre naše vzpieranie veľkým prísľubom do budúcnosti. Tak určite je to jeden z najlepších pocitov na svete, keď sa vám vydarí niečo, o čom snívate, tak je to neuveriteľný pocit. V mladom veku do takého 18. roku života vyhrávajú tí, čo majú lepší talent. V seniorskej kategórii už tá pozícia toho talentu ustupuje a vyhráva ten, kto má väčšiu schopnosť tvrdo na sebe pracovať, lebo v dospelosti je ten talent len niekde okolo 3% z toho daného výkonu. Byť olympijský víťaz vo spieraní, to je môj najvyšší cieľ.